3 univerzity v jednom meste a viac ako 16 000 študentov. Som Daniel a som druhák na Univerzite svätého Cyrila a Metoda v Trnave. Volám sa Diana a som študentkou Univerzity svätého Cyrila a Metoda v Trnave. Nezáleží, z akej univerzity si. Dôležité je vedieť sa dobre zabaviť. Volám sa Eva a som študentkou 3. ročníka Trnavskej univerzity. Volám sa Adrian a som študent 2. ročníka Trnavskej univerzity. Jedna starodávna tradícia, ktorá pretrvala medzi študentmi dodnes. Som Milan, študent 4. ročník na Materiálovo-technologickej fakulte v Trnave. Som Nikoleta, som druháčka, študent na Materiálovo-technologickej fakulte v Trnave. A všetci spoločne ťa pozývame na najväčšiu študentskú beániu v Trnave. Beánia Trnavských univerzít. 4. novembra Mestská športová hala v Trnave. Počas večera vás zabavia Gypsy Čáve, skupina Vidiek a DJ EKG. Predpredaj v tvojej škole. Viac informácií nájdeš aj na Facebook udalosti Beánia Trnavských univerzít. Vidíme sa 4. novembra v Mestskej športovej hale na Beánii Trnavských univerzít.